Ak toto slovo po nemecky zle vyčasuješ, tak ti hrozí väzenie. A je to slovo alebo slovné spojenie die Kinder umfahren. Ak totiž to povieš, že ich fahre die Kinder že z toho spravíš oddeliteľnú predponu a dáš ju nakoniec, ich fahre die Kinder znamená to, že kvázi prejdeš, že zrazíš deti. Ak tam teda tú predponu necháš spolu s tým fahren, teda ak povieš ich umfahre die Kinder, tak to znamená v podstate úplne presný opak a znamená to, že prejdeš okolo nich, že ich teda obídeš tie deti. Čiže ešte raz, ich fahre die Kinder versus ich umfahre die Kinder. Veľmi veľký rozdiel. Čo ak to chceš povedať v minulom čase, však tam vôbec nepočuješ rozdiel, nie? Ich habe die Kinder umgefahren. Super otázka, presne tak, tam v podstate reálne vieš, čo ten človek myslel, iba na základe kontextu. Pokiaľ ešte rozmýšľam, že prečo to nie je ich bin die Kinder umgefahren, však pretože perfektnosť sa vždy tvorí z bin, pokiaľ to je pohybové sloveso, že ich bin gegangen, ich bin gelaufen. Prečo tam nie je, že ich bin umgefahren? Je to v podstate preto, pretože to sloveso, ono sa kvázi koncentruje na to, že niekoho obchádzaš, alebo teda, že niekoho prechádza. Ty nerozprávaš o zmene polohy. To gro toho slovesa nie je zmena polohy.